Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Minister investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Richard Raši, Hlas SD, priklepol v máji 2024 zmluvu na právne služby v hodnote bezmála 400 000 eur bez DPH advokátskej kancelárii Matúša Gémeša, advokáta a obchodného partnera podnikateľa Zoroslava Kolára. Informovala o tom v sobotu opozičná strana Progresívne Slovensko PS. Bez riadnej verejnej súťaže. Ministerstvo tak podľa poslanca parlamentu Jána Hargaša, PS, urobilo na základe výnimky zo zákona o verejnom obstarávaní. Advokátska kancelária si podľa zmluvy bude počas 40 mesiacov trvania zmluvy za hodinu práce účtovať 120 eur bez DPH. Od nástupu tejto vlády je to podľa našej analýzy Centrálneho registra zmluv vôbec najväčšia zákazka na právne služby, aká bola podpísaná. Je škandalózne, že takúto zákazku podpísal minister Raši na základe výnimky zo zákona o verejnom obstarávaní. Neprešla teda riadnou verejnou súťažou. Vyzývame ministra, aby vysvetlil, prečo zazmluvnil práve túto firmu, či podpisu zmluvy predchádzal nejaký prieskum trhu, prípadne aké ďalšie právne kancelárie ešte oslovili, povedal Hargaš. Odborník hnutia PS na verejné obstarávanie Pavol Krajčí dodal, že nadužívanie výnimiek pri obstarávaní právnych služieb sa javí ako modus operandi celej koalície. Firma Advocatur Gémeš, Filipová a partner AG organizačná zložka Boom a Smart dostala podľa údajov v Centrálnom registri zmluv od začiatku mája do začiatku augusta 2024 z verejných zdrojov zákazky za viac ako 700 000 eur bez DPH. Získali aj viacero iných zákaziek. Okrem Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, MIRI, Slovenskej republiky získala tiež viaceré zákazky na právne služby od kancelárie podpredsedu vlády pre plán obnovy a znalostnú ekonomiku Petra Kmeka, železničnej spoločnosti Cargo a Slovenskej pošty. Sídlo tejto spoločnosti je v Lichtenštajsku, ktoré je považované za daňový raj a so Slovenskom nemá uzatvorenú ani dohodu o zamedzení dvojitého zdanenia. Ak by ste chceli skryť svoje finančné transakcie, Lichtenštajnsko by určite bola krajina na vašom zozname, uviedol Hargaš. Poslanec Hargaš považuje za absurdné, že štátne inštitúcie posielajú peniaze z našich daní blízkym obchodným partnerom usvedčených korupčníkov bez verejnej súťaže, bez vysvetlenia a potenciálne do krajiny s pochybnou daňovou povesťou. A v zápätí nám predstavitelia tejto vlády so smútkom v očiach tvrdia, že musíme šetriť a treba sa pripraviť na uťahovanie opaskov. Agentúra SITA požiadala o stanovisko aj Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky.